Musím sa zastať tých našich krajanov, medzi ktorými som občas bol, ich teda pobaviť, a boli veľmi radi, že nás vidia s Julom. Tak teraz sa ma dosť dotklo, keď povedala tá ministerka vnútra, že nechcú krajanom posielať tie volebné lístky, lebo že oni by volili zle. No, áno, čak to budem teraz. To bude téma? Áno, teraz, teraz. Tak odvolávam všetko. No k tomu videu, teda, čo zachytáva teda iba časť prejavu pani ministerky Sakovej, varuje teda v ňom pred Slovákmi, ktorí volia zo zahraničia. A len taký fragment z toho jej príhovoru citujem. Ja skutočne apelujem na vás, nedovoľme možno takýmto ľuďom, čo žijú v zahraničí celý čas a čo sa o obraz Slovenska dozvedajú. Tri bodky a ďalej už sa nedalo to ako zachytiť, vypočuť. A ona sa ale bránila. Ona sa bránila tým, že len mobilizuje svojich voličov v regiónoch. Sakovej sa aj Pellegrini zastal, samozrejme, a to je tiež výborné, lebo ten povedal: ľudia, poďte voliť. Nenechajte rozhodnúť hrstku ľudí, ktorá sa na Slovensko možno už ani nevráti, a keď, tak iba opraviť zuby. A on ešte povedal, že aj Bratislava je taká bublina a že my v tej bubline vlastne vôbec nevieme, ako ťažko sa žije na vidieku. Ja tomu verím, ja že tomu sa tam verím, ťažšie žije. Ja sa pýtam, prečo sa tak ťažko žije, keď oni už 12 rokov... Keď sa mu tam, je to pravda, jemu sa asi ťažko žilo, keď musel za chlebom odísť do Bratislavy. A no, tu teda sa živí, no tak, ale zuby si zrejme chodí dať robiť do Banskej Bystrice. Inak toto ja súhlasím s vami, pán Lasica, lebo že čo, no tak chodia si sem dať robiť zuby. No a čo, my máme priateľku, ktorá roky žije v zahraničí, chodí si sem zuby, aj iné veci na kozmetiku si porobiť, kamarátov, priateľov už tiež sem chodia. No tak čo, tak prinesie sem peniaze, chirurgovia, kade kto majú nejakú robotu. Ale čo chcem povedať, že ona vie o Slovensku ďaleko viac ako mnohí Slováci, ktorí tu žijú, pretože jej to chýba, sleduje na internete, chodí proste. Ona vie aj viac ako ja. To odkiaľ vieš? No a nečítaš proste, že to by som naozaj sa ich chcela zastať, že oni sú tak informovaní. Tak toho sa práve bol.